Spýtala som sa suseda, prečo sa očkovať nedá, je na to dôvodov veľa. Ochotne mi odpovedá, veď COVID neexistuje, vláda nás manipuluje, porušuje ľudské práva, poslušným výhody dáva, všetci nám klamú, mi ver, preto som antivaxer. Mimozemšťania nás riadia, bohatí plnia ich priania, zníženie populácie je cieľom vakcinácie, všetko je ich manéver, preto som antivaxer. V ihlách sú ukryté čipy, vykrádajú identity, menia našu DNA, bude 12 vláknová, stačí na to malý stier, preto som antivaxer. Vybadal z môjho výrazu, že tomu fakt neuverím, preto sa vrátil odrazu vo svojej prednáške k zemi. Vo vakcíne je RNA, nie je riadne overená, je príčinou ochorení, na invalida ma zmení. Očkovaný ochorel, preto som antivaxer. Pamätám si ešte z detstva, očkovanie predsa bolí, píchať ma ihlami len tak už nikomu nedovolím. Ďakujem, toľko stačí, už som mala byť v práci. V sobotu na pohotovosti, nešťastný sused sa zlostí, keď do anamnézy úrazu nadiktuje okolnosti. Išiel som ráno na huby, huba vycérila zuby, hryzol ma hlodavec lesný, musel byť určite besný. Besnotu berieme vážne, skončí sa stále fatálne, život vám zachráni iba čím skôr podaná vakcína. Ver mi alebo never, býval som antivaxer.